zarastá. Tomu tak zarastlo. To je neuveriteľné tomuto. Ide na jeho pastvu, mu to vytlo vytlač. To je ako hierarchiu možno vyšlo. Ejo, určite je starší. To je evidentné. Čo si lepšie. Mám mi rád spátky. Čak ideš spátky? Rodinka. Pesila lebo. Krásna kožušina. Tie rožky sú úplne. Pekné predstavenie, že? Oni šli všetci spolu asi odtiaľ, že? To sa zastavili. Dostupné. Dobre si ho vycvičil. Za tebou.